Hraj s obchodným centrom Laugaritio a vyhraj auto Ford Fiesta na víkend. Odfoď sa pri aute Ford Fiesta od Autokojš v obchodnom centre Laugaritio a pošli túto fotku spolu so svojimi kontaktnými údajmi na e-mail otlaugaritio.tn@gmail.com. Budeš zaradený do súťaže o krásny Ford Fiesta na víkend, samozrejme s plnou nádržou. Viac info o podmienkach súťaže na www.otlaugaritio.sk.